taký zrušiť, že naozaj vyzeráme kazatelj, ale som bol veľmi poctený, alebo vlastne zaskúšený. Ja som tu na to, aby som kázal, no tak to sme dopadli teda. Ja som kazateľ. No, že máte lepších za sobe. Poviem vám históriu toho môjho príhovoru. Išiel som po mobil, že zavolám Martinovi, že ruším ten sľub, lebo útorok ma poprosil, či by som nemohol nedieľu byť zhromaždení a prihovoriť sa vám. A ja som išiel po mobil, že mu poviem a už som hľadal výhovorku, ale bola taká reálna, lebo my dnes sa mali mať oslavu doma. Naša Zuzka chcela pre svoje sestry aj s ich rodinami urobiť oslavu, tak vyšlo na túto nedeľu. Tak to je také pochopiteľné, nemá Martin. No? Je. A ja idem po mobil a Zuzka uteká z izby, zelená, drží sa múra. Martin poslal SMS-ku. Počkaj, čítam ti. A si napísal SMS-ku o tom, čo sa stalo u vás v rodine. Zozelenili sme a už som ti nemohol zavolať. Takže som teraz tu. Boli sme takí, to bola aj pri nás zlá správa, aby ste rozumeli, také očevidné. A včera už ja som tak rozmýšľal, aj u vás bolo horúco, verím, tak my sa kryjeme, my máme také prírodu, že máme také nízke, také prízemie z kameňa vybudované a tam je chladnejšie ako v iných izbách, tak nám je dobre tam, ale už sa nám zavol, že môžeme ísť aj vonku, tak ideme vonku a ja neberiem mobil do sebou ani proste, aby som nebol drogom, ale Zuzka vybehne, Anička mi volá, čo sa stalo? Anička je na výlete v Čechách, tam po Lovcom niektorých a na kolbežke spadla, má úraz a je v nemocnici a veľmi potrebuje mamku. Tak teraz, čo to? Ďalšia správa, bylo 24 hodín. Takže na prípravu nebolo času, ale bolo treba sa len rozhodnúť a Zuzka sa rozhodla, že ona pôjde s svojou sestrou do Čiech a aj odišli, potom 8 už boli tam. Moja vnúčka Anička má úraz, je pozdieraná, má odraz mozgu, spadla z kolbežky, je tricieť, čiže to nebolo pomaly. Nič také dramatické, neočakávané, že bude, ale lekári rozhodli, že tam musí byť v nemocnici, aby ste vedeli, tak aj Zuzka tam bude. Nie je. No a tam je taká vec v Čechách, také obyčajné nemocnici v meste Opava, to je také mesto, okresné mesto, ako Ranov, alebo trochu väčšie určite, ako to väčšie. Tak tam rodičia môžu, mamka môže, alebo otec ostať pri pacientke, alebo pacientovi, pri detskom pacientovi. Tak mamka je tam pri svojej dcere v nemocnici a Zuzka išla spať tam do tých polovcov niektorých. Aj si tam viacerí. To je história mojej kázne. Moja príprava je o to. A moja taká, ja vám mám povedať, kde hľadať istotu? Kde hľadať dobré správy, keď ešte aj tu do cirkvi, do veriacich ľudí, tak nám bolo tu dobré útorok, zhromaždení, boli sme tu a teraz prídu také správy, ktoré nás vyrušia, až sme zozelenili. Rozumiete? Prinesli nám úzkosť. Nechcete počuť také správy. Chcete počúvať také správy? Určite nie. A tak ako keby svet bol hore nohami. Hrozia mu vojny, epidémie, katastrofy, chudoba, zlé správy. Ja keď prídem, jedného brata napomínam v jednej veci, keď prídem, furt mi zvesuje, čo sa strašne deje vo svete. A ako skade ty vieš, ja neviem nič. A on je na internete. A internet sa riadi podľa algoritmov, toto som si naštudoval, že čo to je algoritmus. A šírenie zlých správ podľa algoritmov je najlepšia správa, lebo každý sa o ňu zaujíma. No tak dúfam, že aj vy ste sa dostali na to, každý už je.
Pán Boh o tom je tiež, aby ste vedeli, chcem vás potešiť. Tak ja potom sa pripravujem tak, že mám taký zošit a keď ma niečo napadne, tak si to zapíšem a potom to tak deň predtým, keď viem, že bude treba niekoho osloviť, tak to potom sa pokúsim dať na papier a pri tej príležitosti vám poviem, že ako sa tie moje myšlienky rodili. V Hanušovciach chodíme na nákup a tam je pondelok aj piatok, stoja traja, tam sú takí svedkovia Jehovovi pod Lipou, tam na pešej zóne v Hanušovciach a stoja tam a ponúkajú literatúru. A s niekým sa pustia aj do rozhovoru. A pretože ja sa ich nebojím a ja ich poznám, tak ich pozdravím a ich oslovím takedy. Aj všetci traja, ktorí sú tam, majú odo mňa svedectvo o tom, že Pán Ježiš je jediný základ našej spasy. Takže oni vedia, že ja nie som ich ovečka, ale ja si ich vážim, pretože nie som istý, či ja by som pod tou rýchou stal. Si predstavte 35 stupňov, lebo som videl na pošte a Hanušovciach po 35 stupňov a my tam stáli pod silou. A on mi teraz, a ja sa tak opýtam, a čo teraz máte, akú tému, akú kampaň vidíte? Vo svete je chaos a keď nechcete, aby bol chaos, tak príďte medzi nás. Oni zaručujú, že nebudete žiť vo chaose, neistote, nepokoji a budete mať istotu. Tak kde my sa pozrieme? Ku komu? Ešte, bo už viacej možno, že už tu neprídem. Toho roku som nebol tam v Uliču a Novej Sedlici, ale minulého roku som bol aj, a tam Ulička, ktorá má teraz úraz, je v Čechách, to ona rada sa kúpe a tam je potok a už tam nie sú maštálne, takže nikto tam nepúšťa močovku, tak som im dovolil, že sa môžu kúpať a tam sú také 3 kaskády, také veľké baňúre na dobré plávanie, ale hlavne o ten vodopad ide, že tam prídu a taký potok silnejší. Nie je to topia, ale je dosť veľký potok. A ja trošičku sa zaujímam tam o Ulič, alebo tú dolinu a na brehu plno ľudí a na brehu neuveriteľný poriadok a jak mám povedať, žiadny chaos, kde je veľa ľudí, bo tam veľa ľudí bolo. Tak si sadnem tam do takého altánku a sedím a tam prídu traja Rómovia aj s deťmi a prvé, čo ich napadlo, Pero, pozbierajte do špaky tu, oni majú čo robiť. A ja reku, no, určite sú to alebo veriaci kresťania, alebo svedkovia Jehovovi. No toto by, taký pravoverný Slovák, toto by neurobil, že by prišlo na verejné kresťanstvo a najprv robil poriadok. Ja hovorím, a vy ste Jehovisti, nie? Áno, my sme Jehovisti. A hneď som boli predmetom ich záujmu. Tiež som im musel vysvetliť, že padne kosa na kameň, keď budú so mnou rozprávať. Ale jednoducho tak sú vychovaní, že ich rozpoznáte. Rozumiete? Že ich rozpoznáte. Ja som taký v rozpakoch, hodní sú obdivu, alebo čo sú to za ľudia, čo je to za viera, čo je to za výchova, že oni, okrem toho, že sa nehanbia, čo niektorí aj z nás majú problémy, tak oni ešte aj vedome sú takí sebavedomí, že vedia, že môžu ovplyvniť prostredie vo svojom okolí. Tak to oni nezbierajú do tej špaky, ale oni boli predtým aj pokosiť, aj urobiť poriadok, aj napomínajú ostatných a tam vo Uliču je taká malá prevádzka, kde robia uličské pyrohy. Ja viem, kde je, tak som tam pošiel kúpiť pyrohy, lebo sú chutné, priamo z výroby a sa pýtam na to, koľko tu Jehovistov máte, tam u tej výrobky. Koľko raz tu, katolíku a niekoľko Jehovistov. Celý vám sú Jehovisti. Ako Uliči, vo dedine. No tak to je taká odbočka, že ste vedeli, že ako ľudia si riešia toto, že by v tomto svete
neupadli do chaosu a že im mali nejaký cieľ, že ich dačo videli, že by vedeli, keď sa vás opýtajú na ceste, kde ideš, rozumieš, že nie a prečo. A na čo ideš? Vieme povedať, že prečo. Ja som jeden čas vozil železo z predajne do súkromníkov a raz som mala aj evanjelickú cirkev v Beňakovce. Tak výborný, takže pôjdem tam a idem a nejaký kostol, nič nikde. Nie. Tak sa zastavím a prídem vidím prvého chodca na ulici, také 3 ženy tam boli a hovorím, kde tu je evanjelický kostol, alebo čo, Beňakovce, alebo kde som tu materiál. A oni mi kúkajú, takže to modlitebňa, ty nedáš oni. Choďte do modlitebňa. A na modlitebňu bola ono, sometrov dobne. Čiže oni ešte i kostolovali modlitebňu. Vy jak voláte to? Už ste dali to meno. Takže tak je to, proste musíme tak, tak už keď o tom hovorím, tak ešte len 10 minút takého úvodu, takže bude kratšia kazeň. Jeden taký človek, ktorý ma permanentne udával, som sa dozvedel potom, že furt len písal také udania na vašeho otca Nováka, na mňa, že som aktívny a tak ďalej, takže to len sa ukladalo tam taký do spisu. A teraz pri jednej príležitosti sme boli máme tam nejaké pozemky v družbe a on tam bol po peniaze. Tak ma stretol a on tak prišiel pokorne a hovorí, Ondrej, a to tam, keď ste mali u Nováka, to ešte používate? Tam furt bolo toľko ľudí. A teraz čo tam je? A ja som musel povedať, nie, vybrali sme, Jožko, odišli sme, jedni do Prešova, jedni do Ameriky, rozišli sme sa po svete a my sme zostali, to už nepotrebujeme, ale hlavne už je nám pohodlnejšie v obývačkách. Tak už nechodíme do Nováka, do modlitebne. Ale hovorím o tom, títo ľudia nás videli, že my niečo robíme pre svoj život. To čo sme robili? Anička. Prečo sme chodili do Nováka do zhromaždenia? A ešte vám poviem z histórie. V nedeľu do obeda zhromaždenie, v nedeľu po obede zhromaždenie a v nedeľu večer modlitebná chvíľa. A štvrtok zhromaždenie. Potom sme studovali, to je pravda, už toto ja som registroval, že v nedeľu po obede sme zrušili, bo už bolo treba odpočinúť a smeli sme aj fotbal zahrať, chlapci, deti, tak sme museli mať aj trošku voľna. Ale na čo sme tam chodili? A pre celú dedinu sme tam chodili a chodili tam aj staré babky. V nedeľu do poludnia bol čas, keď nás bolo 40 ľudí zhromaždení. A vám 100% vám môžem prehlásiť, že nikto tam nechodil kvôli tomu, že bude počuť krásnu kazeň. Bo si predstavte, že keď som ja kázal, tak to mohla byť krásna kazeň. Prečo sa tam chodili? Pretože to Pán Boh nás vyzval chodiť po tejto zemi, aby sme vyhali hore hlavu a dívali sa do budúcnosti. A o tom chcem dneska povedať, tak vám prečítam taký chronický známy text o Abrahamovi, to ma tiež inšpiroval ten útorok, ktorý sme tu boli. A keď je o Abrahamovi, tak to je prvá kniha Mojžišova, 13. kapitola. Tesne potom, keď sa rozišiel s Lotom, to bola skúsenosť. Také, jak medzianka sme zavreli zhromaždenie, bo už nemá kto chodiť. Myslíte, že nám to bolo jedno? Nebolo nám to jedno. A Abraham išiel s Lotom z Úr a teraz sa zahľadili obidvaja a Lotovi sa zaľúbilo jedno mesto. Jedna dolina, kde boli asi palmy, nejaký prameň. A tak sa Lot rozhodol, že jemu bude v Sodome lepšie. Abraham poslal sa ako kôl pôjde. Tak čítam 14. verša, niekoľko veršov. Hospodín riekol Abrahamovi, keď sa už bol od neho oddelil Lot,
Nože pozdvihni svoje oči a vidz od miesta, na ktorom si, na sever, na juh, na východ, na západ k moru. Lebo celú tú zem, ktorú vidíš, dám tebe a tvojmu semenu až na veky. A učiním to, že bude tvojho semena ako prachu zeme, takže ak by niekto mohol spočítať prach zeme, spočíta sa aj tvoje semeno. A ten verš, na ktorý chcem položiť dôraz, staň, prejdi sa po zemi, po jej dĺžke aj po jej šírke, lebo tebe ju dám. A Abram sa sťahoval so svojím stádom z miesta na miesto a prišiel a býval v Dubrave Marme, ktorá je Hebrone, a vystával tam Hospodinový oltár. Tak keď som hľadal verš z Nového zákona, ktorý by som ja osobne k tomu pripojil, tak som nemusel, lebo ho mám zapísané vo svojej Biblii, tam pri tom texte. Že prečo Pán Boh vyzval Abrama, aby sa rozhľadol a prešiel tú zem. Poznáte taký verš z 1. Korinským 5:7. Lebo chodíme vierou a nie videním. Už mňa prešlo táto etapa môjho života, keď som tiež nemohol obstať a som chodil. 5-krát som bol na Gerlachu, sa vám vydajte na čo? Neviem na čo som. Lebo z Gerlachu nevidíte nič. To nie je výhľadový kopec. Trošičku vidíte hĺbku tej doliny, do ktorej môžete spadnúť. Ale už tiež idú ľudičovci na prechádzku, ale už sa ani nevolajú ma. Už vedia, že ja už nebudem chodiť. Zbytočne. Hej. Ale prečo chodíme tak? Aby sme získali nové pohľady. Tak odbočím, ale na prvý pohľad, že či viete, čo je to perspektíva? Viete, nie? Vynášli ju, keď sa začala šíriť talianská renesancia, tak zistili, že sa to dá aj zohľadniť, že toto, čo vidíme, že keď vidíme, kde je tam na kopci dom, takže je menší ako toto okno. Tak toto je perspektíva, že všetko v diaľke sa zmenšuje. Alebo perspektíva Aničky Antolíkovej a moja je inakšia ako perspektíva Aničky Jurčovej. Je inakšia. To vám jasné. 80-ročný človek má inakšiu perspektívu ako starec. Ale nás dneska zaujíma tá perspektíva viery. Ešte vám pozriem, ja som dostal 2 jedničky som dostal tak, že som bol pred triedou pochválený vo škole. Môžem sa pochváliť? Môžeš. Hej. To boli, vtedy sa robili slovové práce, teraz sa to volajú eseje. A ja som prišiel na prevyslovku zo školy, kde sme sa určite neučili nič. Od 8. do 8. sa opísali úlohy a toto, čo sa na vyučovaní nás naučili, tak toto sme vedeli. A potom sme prišli na strednú školu a už tam bolo treba učiť a bol tam aj predmet slovenčina a tam boli slovové práce a moja prvá slová práca bola, lebo som mal spolužiaka, ktorý mal mamu, vypravkyňu na železnici. To bola Radita, žena vypravkyňa v 64. roku a bol na stanici, ktorá sa volá Soli. Tak ja som tam s tým spolužiakom bol kreci a hrali sme sa na stanici a vyšli sme aj na vagón, ktorý stal na stanici na Soli a ja som sa zadíval a vtedy som urobil taký objav perspektívy. Zo Soli do Hliného je železnica rovná jak pravičko. Ale doslova, jak pravičko. A ja som sa tak postavil a sa pamätám, že som tomu Emilovi Rimovi, Rim sa bol, Emil. Tam už je len jedna koleň. Tu boli 2 a v Hliní už len jedna koleň. Taká je naša perspektíva. A v diaľke už ju ani neuvidíš. A pre mňa to bol fascinujúci objav. Vtedy ja som pochopil perspektívu. Mohli mi na fyzike vykladať čo tu.
Taká je perspektíva. Tu ste dvaja a potom tam už nič. Všetko sa. A ja som toto napísal do svojej práce a dostal som zo Slnečiny jedničku a som mal pokoj na 4 roky. Jak dobre, keď dačo viete. No ale aká je naša perspektíva našej viery? Vidí viera aj za roh. Možno sa ňou dívať aj za obzor. Tie naše fyzické perspektívy majú spoločný znak. Majú obmedzený rozsah. Tak ja som povedal, dôchodcovia majú inakšiu perspektívu. Ale čím sú ohraničené perspektívy viery? A toto vám chcem dneska, na toto sa chcem dneska zamerať. Čo dáva našej viere perspektívu? Kazatelia. Isté aj kazatelia, pravda, že? Ale chcem položiť dôraz, a to mám z útorka, a preto o tom hovorím, perspektívou našej viery sú Božie zasľúbenia. Perspektívou našej viery sú Božie zasľúbenia. Pamätám sa na jednu vetu jedného kazateľa Prešove, starej modlitební, čiže 50-ročná spomienka, keď hovoril, že to vidí ďalej, ako vidí písmo a Božie zasľúbenia, tak už to nie je perspektíva, ale fantázia. A príde ku úrazom taký človek. Tak Abraham dostal taký pokyn, že pozdvihni svoje oči, otvor ich a dívaj sa. A potom dostáva zvláštny pokyn. Staň a prejdi sa po zemi, ktorú vidíš. A k tejto výzve zaradíme aj výzvu z 2. Korinský 5:7, skrze vieru chodíme. Dôležitý je pohyb. Prečo? Lebo tak sa posúvajú hranice našeho výhľadu. V doline nie je výhľad. Musíme vyjsť na kopec. A keď nahore nám zakrie výhľad nejaký strom alebo iná prekážka, tak ideme na vyšší kopec. Tak hľadáme. Tak študent robí skúšku, lebo má perspektívu byť učiteľom. Mladí uzavrú manželstvo, lebo majú perspektívu postaviť dom a mať rodinu. Podnikatelia, ja neviem, ma to vynechalo, asi zoženú zákazku a majú perspektívu, lebo majú zákazku. Ale kresťan, veriaci, čo má robiť? Aj kresťan musí byť v pohybe, aby videl ďalej. Keď Abram vyšiel z Úr, tak to bol skutok viery, ktorá videla a preto vyšiel. Nemal dôvod výjsť. Zobral za sebou aj Lota a som povedal pred chvíľou, že stalo sa mu taká vec, že Lot si povedal, že už ďalej z ním nejde. To bola rana v živote, to nie Anička spadla z kresla. To bola rana tiež, aj pre neho. Rozmýšľal po potomstve. Keď nemal vlastného syna, tak aj synovec bol, mohol byť do rodiny. Ale Lot odchádza. A čo ďalej? S Lotom už nemôže počínať. A potom prichádza taká epizódka, o ktorej sa nehovorí veľa, epizódka s Izmaelom. Do jeho života. Čo sa stalo? Kde sa tomu hovorí? Slepá ulička. Kde sa tým vyriešilo? A ani narodenie Izáka sa Abramovi nestalo hranicou. Lebo muselo ísť obetovať. Ale on stál a chodil. Lebo jeho viera musela ísť ďalej. Keby som zabudol, tak
tam, kde mám tieto skúsenosti, že sa pohol ďalej, tak Abraham postavil oltár. Tak čo to pre nás znamená v Pilatovciach dneska? Viera nesmie byť pasívna, nesmie byť statická, lebo ak je pasívna, tak stráca výhľad a slabne. Ten, čo prežil obratenie, musí ísť ďalej a musí ísť cestou poslušnosti. Čítame v Židom 11, že Abraham veril a preto posluchol. Keď bol povolaný a išiel. Viem si predstaviť dnešný svet, to som rozpoznal hneď na začiatku po revolúcii, že takú padla pre naše vyrastli vo starom režime, tak prišli nový fenomén, súťaž, dosiahnuť úspech. Vždy nájsť miesto a byť obdivovaný. A keď som mal nejakú modlitbu, tak som sa modlil, že toto súťaženie neprišlo aj do cirkve. Lebo môže narobiť toľko pasetí, že viete, prečo odídu ľudia z cirkve? Bola tam súťaž. Nehľadajte za tým dôvody. Začali súťažiť. Takže my máme perspektívu byť úspešní. A tak sa zdá, že na svete je veľa kresťanov, ktorí veria, ale vierou nechodia. Viera je odložená niekde do obývačky, alebo tu do tejto krásnej miestnosti, do ústrania. A v mnohých prípadoch je viera vyradená tak, aby neprekážala. Lebo veriaci nerobí toto, čo robia neveriaci. Ja mám také životné aktivity, že s veriacim sa to nepasuje, tak na čo mi je viera? Ale Boh nás vedie ku aktívnej viere. Spomínam na Námana Sýrskeho. Bol veriaci. Bol veriaci. Bo ináč mi nebol, ale koľko krokov musel narobiť. A ešte nie od kazateľa, ale musel slúb počúvať dievča a slúb. Nie? Dievča a slúb. Náman Sýrsky toľko namají musel vynaložiť, aby došiel ku ozdraveniu. Alebo chcel by som byť na mieste tej ženy, ktorá Matúšovi 15 počula najvyššie vyznamenenie, čo dostala žena vo Biblii. Veľká je tvoja viera. Ktorej žene to bolo povedané? Bola chorá na krvotok. Aj čím sa prejavovalo jej chodenie? Kričala. Nebola ticho. Bol tam zástup. Videli sa o tom filme? Čo teraz sledujete o tom, ktorý sa dá. Chosen, či ako voláte, tak aktivita tej ženy bola v tom, že kričala. Už ste kričali ste k Pánu Bohu. Aj to patrí aktivite. Alebo slepý, som čítal včera večer, slepý prišiel ku Pánu Ježišovi, Pán Ježiš zobral hlinu, prach zo zeme napil, urobil blato a natrel mu oči. A on ešte nevidel, musel sa ísť umyť. Alebo hľadajte v Biblii ešte x prípadov, že tak musíte robiť. Musíte začať v živote urobiť. Tak nemáme krídla, aby sme vyleteli na vrcholky hôr. Musíme hore ísť ťažko, mnohokrát ťažkým terénom a pešo. Teda vo viere nielen žijeme, ale aj chodíme. A nie sme v tomto procese osamotení. On nám dal Božie slovo, aby nás oslovil, dal nám modlitbu.
aby sme s ním mali spoločenstvo. Tých, čo vedú naše zbory a naše zhromaždenia, by som to položil na dôraz. Nezabudnite na to, že v našich zhromaždeniach bolo aj miesto na modlitby. A to nie je samoučelné. V modlitbách vyjadrujeme, že máme spoločenstvo s Bohom. A jak ja budem so Editkou mať spoločenstvo? Len tak, že ona má s Bohom spoločenstvo i ja mám spoločenstvo. Tak už máme aj my dvaja. Rozumiete? Nedajte si zobrať modlitebné chvíle v zhromaždení. A dáva nám aj príležitosti do života. Tak už budem končiť. Keby ste prešli tú prvú Mojžišovu od začiatku do konca a čítali o Abrahamovi, tak by ste zistili, že celý jeho príbeh, celá jeho cesta je založená na tom, že on dostal zasľúbenie. Nič tam není, v celom písme nemáme nič o tom, že by tam bola dohoda, že ja tebe a ty mne. Tam je len toto, že Pán Boh zasľúbil a Abraham prijal zasľúbenie. Dostal zasľúbenie, že cez potomkov sa stane veľkým národom, že bude mať veľkú zem a že on bude patriť Bohu. Také heslo. Jeden kazateľ tak propagoval jeden čas, že sme Božím ľudom, na Božom mieste a pod Božou vládou. Toto je zasľúbenie Božie. A iný kazateľ z mojej mladosti hovoril, že kde hľadaš tú zem? Kde tu zem hľadaš? Vtedy sme do Izraela nemohli chodiť ešte. Hej. Tak prišlo tak, jak ja teraz hovorím, tu dupni, tu je tá zem. Tam, kde stojí Božie dieťa, tam je Božia zem. A veľmi sa mi to páčilo a keď som také malomyselný, ja si myslím, ja som jeho človek, som na Božom mieste, lebo jeho je zem a som aj pod Božou vládou. Tak lopotíme sa životom a často sa dívame hore ako učeníci do neba. Viete, kedy sa dívali do neba? Skutko 1:11. A prišiel anjel a hovorí, to nie je vaše miesto. Choďte po tomto svete. Tak Anička ide za učiteľku hudby a ja sa čudujem. Ale to je jej cesta. Ten mladenec príde z Ukrajiny na Slovensko, to sú cesty, ktorým nerozumieme. Ale nech sú to Božie cesty, nech sú to cesty viery našeho života. Editka pred 50 rokami, keď boli povedali, že bude bývať v Gilatovciach, tak ma vyženie do Košic, peša. A ona býva v Gilatovciach. Choďme a buďme Božím ľudom a Pán Boh pôjde s nami. Sme deťmi zasľúbenia. Taký verš, ktorý mnohí kazatelia neradi hovoria, že Rímanom 6:27. Na záver. Prečítam ešte a už vás nebudem. Lebo to je iná téma už, ale odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život v Kristu Ježišovi. A tak sme zozelenili včera, jak sme počuli, že ľučka nám spadla z kolobežky. Hej. Boli sme úzky, keď sme čítali SMS-ku od Martina, čo sa stalo Aničke, manželke. Keď počujeme zlé správy o niekom z vás, tak pretože máme spoločenstvo navzájom, tak hneď sa za vás modlíme, ale my máme niečo, čo okrem toho, čo nás stretne v živote, máme dar Boží.
a ním je večný život Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Tak rozhýbme sa v tomto svete, veľa vecí nás mrzí, veľa vecí nás vyrušuje, mnohým nám už je ťažko. My doma máme takú nepokoj dome, lebo ja som prehlásil, že ja už, keď mi ešte jednu diagnózu pripíšu do karty, tak ja už ju odignorujem. Ja už ju nebudem riešiť. Mám toho dosť. A oni nechcú. Oni chcú, že by ešte som rečil, keby náhodou mi našli diagnózu. Ale ja žijem zo zasúbenia, tak ako Abraham žil zo zasúbenia. A chodil a chodil a chodil. A ja vajem, bratia a sestry, aj toto, že čo je to újsť do Egypta. Nikto z vás do Egypta nemusí ísť. Ja som utekol do hriešného sveta. A Pán Boh aj tam ma našiel, lebo ja som uveril jeho zasúbenia. A z milosti som dostal. A toto zasúbenie nie je o tom, že budem zdravý, že budem mať peniaze, že budem úspešný, že dcera bude profesorka, čo ešte ma teraz nič ma nenapadá. Ale jeho zasúbenie je v tom, že mám dar Boží a to je večný život. Tak sme to tu taký odznak. Rozmýšľam, čo by sme si dali na auto, ako to tu, na samolepku, keby ste chceli napísať viac svedectvo, že každý, kto za vás obehne, videl, že čo ste dač. Tak dali by ste si taký, že ja verím v večný život. Dali by ste si takú nalepku. Nosili sme rybičky. Rybičky, ale teda to nevie prečítať rybičku. Nech nás Pán Boh požehná. Nech nás vyzve k takej chodeniu, kde na to chce zhromaždenie. Ale je to zhromaždenie. Ste tu potrební a choďte vo viere. Rozhľadnite sa a choďte. A ja som s vami na každom mieste. A príde Lot, ktorý vás klame, príde Ondrej Novák, ktorý vás klame, príde sused, ktorý vám lezie na nervy a žena sa nechovala pekne, ale ty, duša moja, staň a choď za Pánom, lebo ty si objektom Božieho záujmu a my mu patríme. Pán Boh sa rozhodol, že nás milosťou svojho spasí. A to ma drží pri živote. Takže ja sa aj zasmiem s vami, keď sa budete smiať do života. Ďakujem.